Ahoj. Čau. Ja som Kamil. Barbora, veľmi ma teší. Niečo som ti priniesol. Doniesol darčeky, ja sa teším, počkaj, ja si musím poobzerať, krásne. Košík plný cotarely. Nič iné nemám. Aha. Takže sa teraz musíme pozrieť, čo máš v Sa svojej spoliehaš chladničke. na mňa. No tak, Áno. šup. Niečo by sme z toho mohli vymyslieť teda. Ti dám niečo, vieš čo ja tam mám? Všetko. Máš zemiaky? Mám, ale to nemám v chladničke. Zemiaky mám. Urobíme niečo na spôsob francúzskych zemiakov. Máme tu slaninu, máme tu zeleninu, máme syr. OK, ja si to odfotím. Foď. Inak chladničku mi ešte nikto nefotil, ale Všetko je raz prvýkrát. skús ju potom vyretušovať. Tvoju chladničku odfotenú mám a teraz by som vyzval rád všetkých, ktorí sa chcú zapojiť do súťaže Chutná výzva, aby odfotili svoju chladničku a výhrou vám bude to, že budem variť u vás. Viac informácií nájdete na stránke cotarela.sk, respektíve na Facebooku Cotarela. Inak to je dobrá výzva. Mne sa to páči, lebo dnes bude variť u mňa, takže ja vám poviem, aké to bolo. Bude Ty si už super. vyhrala teraz. Ja som už vyhrala. Ja dnes nemusím variť. Vieš, mi dáš nejaké úlohy. O tak trochu áno. Napríklad potrebujeme zemiaky. Dobre, ideme na to hneď. Zemiaky. Zemiaky. Tak vidím tu nejakú papriku, ktorú môžeme použiť. Bude to pekne farebné. Nejakú cibuľu. Dobre, červenú? Červenú. Môže byť, hej? Áno. Slaninu vidím. Super. Veď ja som si doniesol aj zásteru. Aha, no vidíš to? A priniesol aj Máš pre dve? teba. Páči sa. Ďakujem, ja som tiež. To už budeme jak ozajstní kuchári, počúvaj. Tak a môžeme ísť na to. Ideme krájať, ja nemám nôž, takže ja si... Ja si zatiaľ načistím zemiaky. A teraz ťa poprosím, aby si tú zeleninu nakrájala na také plátky. Myslíš, dobre, aj Aj papriku? paradajky, aj papriku. Čiže takto, hej? Takto. Presne takto. Sa normálne naučím nové veci. Inak ja som sa vždy chcela naučiť rýchlo krájať, ale to už sa mi asi v mojom živote nepodarí. Inak táto paradajka je trošku... Ale nie, ako sa dá reálne naučiť rýchlo krájať? To mi povedz, však ja mám stres, že si do prsta hneď zarežem. V prvom rade potrebuješ mať ostrý nôž. To nemám, ja som dosť dlho tie nože neostrila. To vidím. To vidia všetci ostatní A to nie je tiež. chyba v paradajke? Počkaj, dobre si ďalší nož. Čím viac zeleniny, tým lepšie. Chceme, aby to bolo také svieže, aby to bolo také letno-jarné. Jasné. Ale toto je veľmi jednoduché. Toto je Zobrať úplná chladničky, brnkačka v zeleninu. podstate. Všetko len potrebuješ narezať, nakrájať. Potom to všetko vhodíme do nejakej zapekacej misy, ktorú určite dá, kde máš. Jasné, to vyberieme. Idem ti tú smotanu zobrať, dobre? OK. No a teraz sa môžeš pozrieť, že pokon zostal väčší neporiadok. Či po mne, Ale však alebo ty po si tebe. tu bol posledný. OK, ja zatiaľ narežem slaninu. Ukáž, a to taký kvalitný, Taký, no, dobrý jasné. si odrezal, dobre? Riadny kus. Zemiaky budeš ako kraja. Na tenké plátky. Že francúzske zemiaky tu každý pozná, nie? Ja si tiež myslím. A ja si hlavne myslím, že každý má francúzske zemiaky rád. Počúvaj, a kedy začneme používať cotarelu? No budeme ňou prekladať tie zemiaky, čiže Hlavne ich je tu pomaly strašne môžeš veľa. vybrať. A ktorú? Lebo tu sú... Vyberieme To je tú asi taká úplne štíp. najväčšiu. Túto. Dobre. Tých zemiakov sa nám krásne rozpustí. A naozaj dobre sa krája, hlavne s našimi nožmi. Alebo s tvojimi nožmi. Teda. Uráža mi tie nože stále inak. Môžeš to nakrájať na také plátky. No ja to mám krájať, keď sú tupé nože, vidíš to? Vidíš, ako ľahko to ide. Tak ide, lebo on už vie ten nôž, že keby neposlúchal, tak je zle. A toto čo si tu dal, bazálku, hej? To ti tak Bazálku. posuniem. Môžeš to dať. Inak ja som bokom. zapla tú pánvicu. Fajn. Teda, aby sme nevybuchli, tak poďme. Neboj sa, o chvíľu tam dáme tú slaninu, ale ešte máme trošku času. Dobre. OK, dám variť zemiaky teraz. Dobre? No, hneď máš. Hneď mám. Tam už môžeme dať tú slaninu, ak si teda pridal. Pridal som, môžeme ju tam dať. Tak miešaj. Potrebujeme si scediť zemiaky, poprosím ťa nejaké sitko. Pomoc! Tak, zemiaky sú tu. Super. Teraz budeme Dobre. potrebovať trošku oleja. Dáme to Tomu trochu na pristupujem. spodok, aby sa nám to nepripekalo. A teraz môžeme pekne vrstviť zemiaky. Čiže nepôjde tá cotarela iba na povrch, tak ja si myslím, Nie, že ešte pôjde treba aj viac. dovnútra. A olej môžeš už dať preč, Dobre. pokojne.
Ja môžem dať dovnútra prvú vrstvu zeleniny. A ideme takže od oka. Zase od oka? Jasné. Ukáž. Všimne, že Aké nie. máš oko? No dobre, to stačí? Teraz čo? To stačí. Počkaj, kde tá naša slaninka príde? Teraz môžeš sypať slaninu. A koľko? Lebo tu jej zase nie je tak veľa. Primerane. Znova primerane od oka. Tak, to je fajn. To je od oka? To je OK. Áno. Dáme tam cotarelu. A to zase od oka? Alebo to má byť... Tak ako tie zemiaky. Plus minus. Jaj, tak počkaj, Plnej tak to je vrstve. potrebujeme viac. Ďalšiu vrstvu zemiakov. Dobre. A možno by sa hodilo ešte nejaké korenie. Aké? Ideálne čierne. Dobre. Možno trochu soli. Dodám. Tak, to je fajn. A teraz ešte ťa poprosím, pokiaľ môžeš, a rozmiešaš v smotane jedno, možno dve vajcia. Dobre. Áno. A tiež to môžeš trošku osoliť, okoreniť. Dobre, a kedy budeme dávať túto smotanu, aby som s ňou bola pripravená? Úplne na záver to budeme Úplne na zalievať záver. celé. Rúru máme pripravenú, že? Áno. Čiže počkaj, teraz dávaš totarel a potom dáme tú A potom to zalejeme celé. smotanu s tými 2 vajíčkami sme dali. Nie si aj 3 si povedal, ale dali Si sme, aj 3. dali sme teda 2. Dobre, tak pozri sa, takto by som to urobila ja, neviem, či to je správne. Už teraz to vyzerá super, nie? Tak, a môžeme ísť dovnútra. Dobre, my tu máme takú poistku, kvôli tomu, aby nie každý tú rúru otvoril. Poďme na to. Počkaj, a to ako vlastne prišlo k tomu, že ty si prišiel práve sem ku nám do kuchyne? No ja som si ťa vylosoval. Aha, vy ste losovali, a kto tam Spolu s ešte ďalšími losoval? foodblogermi sme ťahali kľúče a ja som si vybral tie tvoje. Tých foodblogerov ale poznám a robia dobré veci, ale myslím si, že ich tromfneme. Počkaj, a kto sú tí foodblogeri? Janica z Jemine a Lucia z Moje jedlo. Dobre, a oni sú také zdravé. A my tu Ale robíme- veď aj my sme zdraví. Inak keď sú tam ešte teda 2 ďalšie foodblogerky, to znamená, že my musíme byť najlepší. No my budeme najlepší. Budeme. Inak, milí naši diváci, keď nás teraz pozeráte, sledujete, ja inak môžem apelovať hlavne na teda mamičky, kuchárky, tak dajte nám like, prosím vás, aby sme vedeli, že sme to zvládli. A hlavne budeme strašne radi, mňa by veľmi potešilo, keby to skúsili doma tie maminky, vieš, že potom nám napíšu, že naozaj to vyšlo, chutí to, je to dobré. Ja pevne verím, že to skúsia, pretože toto naše jedlo je strašne jednoduché a je strašne rýchle. Tuto vpravo teraz vidíte všetky ingrediencie, ktoré som použil pri svojej improvizácii s chutnou výzvou. Po pol hoďke by to už mohlo byť hotové. Už je to kompletne hotové, takže môžeme to vybrať. Poďme na to. Fíha. Vyzerá to dobre. Dobre, to sa. A vonia to ešte lepšie. Ukáž. Pozor, je to riadne horúce. Vynikajúce. Veľmi dobre to vonia. Dobre, môžeme servírovať. Som zvedavá inak, že jak sa to... No, veľmi dobré. Môže byť, že? Výborné. Cíti tam zeleninu, cíti tam cotarelu. Pekne nám to celé spojilo. Je to fakt dobré. Je to svieže, je to ľahké, je to letné. Je to skvelé. Tak, fotka odoslaná a teraz som zvedavý, ako to babi zvládnete vy.